Zdravím a vítam vás v ďalšej časti Gas Simulator. Naposledy sme robili, neviem, nepamätám si, ale viem, že mám problém, máme všade problém, mám bordel, palivo, nestíham. Nechám ja k tomu, že smrdeť. On mi všetko hádže na zem, to mi hodil policajstra, ste zákon, OK. Zamestnanec, zahaj konverzáciu, list úkolu, pokladňa, zahaj konverzáciu, platba. On, náš Ricardo, stále dobrý. Toľko sme asi na účte v živote nemali. Ale vidím, že sa nám darí ohľadom zákazníkov. Ešte sa nemal 11 centov. To čo je? Čo je toto? Tak to má okrádať. Dobre, ja niečo poupracujem, niečo málo. Ja som nepovedal, toto poniesiem von. A idem sa venovať tým do. Dovolíte. Palivo, speedrun. Už idem. Malí zákazníci, hneď sme tam. Aspoň niečo máme plné. Výborne, peniaze idú. Plno prosím. Á, škoda. Nevadí. Tak sa mi to páči. Ty kokso, ale je ich tam na tej pokladni? Je ich tam. No, ak budete kolesa, tak si mrcha, poviem ti na rovinu. Ples al. No. Dobre, sklíčko. Koľko mám sklíčok? Oh, som sa zlakol, že nemám sklíčka. Dobre. Aha, dochádza mi olej. Dochádza nám olej, nevadí. Vyriešime to. Ale v ďalšej časti, dúfam, sa video páčil. Ale nie, žartujem. Mám nejaký olej? Mám. Please, ale, dobre. Baterii mám ešte dosť. Dobre, toto mám. Mám. Jedno. Dobre. A hneď sme v zisku. Jak sa nadarí upokladni. No to je bordel, tu je hnoj. Nevadí. Vyriešim aj toto. Jak to je s tými svačinkami? Kúpil som predsa len tie svačinky. Dochádza nám cigarety. Doplníme. Naprv vyriešim ten bordel, lebo katastrofa. Ale ľúbi sa mi, že proste tá pokladňa neustále v prevádzke. Kámo, ak mi to tu ešte zasuníš, predám ťa, hodím to tomu psovi. Aby bolo jasné, ja nie som žiadny Don Juan. Upratovač je četa, ó. Dobre, aj to lepšie. Je to lepšie, čo máme? Please, alo, dobre. Niečo málo tu je, nemám žiadne, čo tu? Place. Dobre, vidím, že tých noví není boh vie koľko. Place, ale dobre. Tak sa mi to páči, skoro full. Čo tu? Tu už nemám nič. Place. Dobre. Čo tu? Tak. A som vybavený. A práve som... Čo mám ešte také? Tu už nič. Mám niečo bez batohu? Nejaké police? Nemám police. Žiadne. Dobre. Jeden pekne makaj. Ja sa pozriem, čo tu majú. Okonečne to je v akcii. Ale toto mi nevydá. Už teraz mám veľa, čo? Dobre. Čo ešte by som tak... Alkohol. Dobre. To je za 300. Toto. Za 370. 428. Jeden zákazník, haló. Jeden zákazník. No tak, 428. Zoberiem si požičku. To si robíte srandu. To neviedol žiadny zákazník. Teraz. Zákazník. Dobre. Vyriešené. Daj tringelt. Výborne. Už aj teba obslúžim, keď už si tu. Poď pekne. Poď ku mne. Jaký speedrun tu dávame. Počkám. Môžem? Môžem. Ideme na to. A je to tam. A ja si už musím spomenúť, čo som tam objednával. Dodávka, produkty, alkohol. Dobre. Koľko to zatiaľ vyzerá? 300. Dobre, alkohol, toto sme chceli. A toto sme chceli, 460. Ešte tu mám na niečo. Vraj, okuliare najviac zarábajú.
Tak okuliare nebudú dneska zarábať. Objednáme. Objednávka vybavená. Mám 60 dolárov v kapsi. A ideme do garáže. Výborne. A už nám aj ide. Ide, tak to má byť. Tak to má vyzerať. Dobrý deň, mladá pani. Čo to bude? Dúfam, že nie kolesa. Ale nejaká batéria napríklad. Tak to si upracem. A olej. A batéria rovno. Tak sa mi to páči. Easy. Dobre, a ešte batéria. Sekundičku, hneď sa vám venujem. Tak. Idú ale tie peniaze. Tak to má byť, ale čo skoro to splníme. Celý náš plán. No. Ďalšie čas už neviem, o čom budem. Klasika asi o tom istom. Dokým túto hru nevyšťavím, dokým sa to bude... Dokým to bude fungovať. A ja sa musím naučiť lepšie artikulovať. No. Ešte mám čas, chvíľočku. Takú sekundu mám ešte. Mistr! To som ja. No, ukáž mi majstra. Ešte trošku. Ešte trošku. Takto. Výborne, čo tam je? 22 dolárov. Začiatočník nechcem, začiatočník nechcem, začiatočník mistr. My sme majstri. Dobre, to bolo tesné. Neznášam, keď to je nahrané, lebo vtedy to tak blbne. No tak, po trošku vyššie. Už sem ide tá mrcha. Dobre, stihol si to. Starý modrý súd. To môže byť zaujímavé. Pán policaj, čo to bude? Idem na to. Výborné, som rád, že ma chváli. Och, kus ma level 6. Tak sa mi to páči. Všetci sú spokojní. Maria to stíha, zatiaľ sa nás, jak sa volá, náš Pablo, Ricardo, odpadky mám plné, toto je zlý sen, kámo, toto je zlý sen, toto je, ja som ťa nerozbil som ťa, že, dobre, odpadky, hneď lebo nám budú padať levely a tu šesku nikdy nedostanem, ešte jedno, poď. Ešte jedno, kámo. Tie peniaze už idú samé. A rýchlo vypadni, prosím ťa. Už si mal byť preč. Ak mi bude klesať úroveň, tak budem celkom nahnevaný. Ja nestíham upratovať tento monom. To je katastrofa. Absolutne nestíham. Pozaj, napísaj si mi, jak sa vám páči naša garáž. A pumpa. Dobre. Dám asi vyniesť odpadky. Ináč dúfam, že bude nový update a že z tohto spravia umývárku. Dúfam, nemusia už tí majiteľ na tejto hre už dosť zarobili. Čo si ja myslím. Ale asi najlepší simulátor, čo som kedy hral. Sice je to môj jediný simulátor, čo som hral. Ale dneska mi kamarát povedal o druhom, ktorý má výsť. Tak som nám zvedavý. Ukáž sa. Dobre. Nemáme. Jaké čiapky? Aj ty chceš čiapky? On nám ešte aj vyfakuje. Dobre. Plus 10. Plus 5, plus 10, plus 15, plus 20. Tak. Dobre, výborne. Čo tu ďalej? Takže. Plus 10. Výborne. Tak toto má vyzerať. Full. Dobre, toto je populárne. Place. Musím to dávať po 5, lebo takto sa nikdy ničo nedopracujem. Nevadí. Upaliva dva, ja sú upaliva, idem na to. Tento už je skoro vyšťavená. To bolo tesné. Tam som sa už videl a dochádza mi benzín. Už mám len pár litrov. Tento ešte zvládne toho jedného. Zvládne. Môj Juan to tiež zvládne. Vieš čo? List úkolu. Vezmi si prestávku. A môj Human. Zaj konverzáciu. List úkolov. Postaraj sa o kasu. Easy. Tak to má byť. Celkom dobré stíhame. Teba chcem. Zákazník v garáži. To stíham zatiaľ otvoriť. Pokročili. Sice. No povedzme. Skoro.
Ešte centy... Nie teda. Úspech je, to aj neviem čo znamená. Ale nevadí. Ideme do garáže, idem. Čo skoro máme všetko dokončené. Neviem, kedy to dokončí, nemám štajnu. Dobre, to rovno vyhodím. Vyriešené. Čo chceš ty? Je, dve kolesa. Dobre, není problém. Treba aj sem tam aj kolesa použiť. Bolo by fajn, keby už niekto dojde úplne s rozmrdaným autom. A povedal by, hej, potrebujem všetko vymeniť. A zarobil by som litrík. Ukáž sa. Ukáž, no už som chcel vymeniť hento koleso, no to by bol nasraný. A ja tiež. To by som ho odmontoval a dal by som ho naspäť. Alebo nejak niekdy kde tie auto bude to ničiť, alebo niečo, nejak update k tomu, dobre. Pokladník, palivo 2, ja idem na to, hoši. Však teraz som to dotankoval. Dobre. A ty... Dobre, ešte mám 100 litrov. Čo ma ešte tak netrápi. Dobre, toto potrebujem. Hotovo. O, akorát došla moja obľúbená dodávka. Tak sa mi to páči. Zas je tam špina. To ma tak vytáča. No, hurá. Ozaj, toto som chcel pozrieť, čo to znamená. Čo sme tu našli? Starý súd. Modrý starý súd. Škoda, že to nemôžem dávať aj von. Ja neviem, čo chcú po mne. Ozaj, čiapky sme chceli kúpiť. Kúpime čiapky. A okuliare. Dodávka, produkty, okuliare. 90, 160, na toto sa veľmi dobre zarába. To je 111 dolarov. No som zvedavý, či to zarobíš. 306 dolarov. Uha, a ešte čiapky. Chcem ešte čiapky. Ukáž sa. 500. Dobre, objednáme. Výborne. A ja teraz kúpim. Nie, to musím počítať, či som zabudol. Police, my chceme police 300. No, oh, dobre. A jak toto dám? Takže, keď už mám tie police, takže. Ukáž to. Tak aby ste sa nezasekávali. Chlapci, tak aby ste sa nezasekávali. Ja neviem, ak to spravím, ale musí to byť niekde uprostred. Oni sa budú zasekávať, ak poznám parchantov. Dám to sem do rohu. Takto. Tak. Sem dám ešte lampu. Mám lampu. Neviem, to tam niekto začie. Neviem. Tak dám takto. Tak. A police budú hneď. Každú chvíľočku. A ja si pozametám. Ty kokos, aký sú bordelári, ak začnem šikanovať. Dva zákazníkov paliva, už bežím. 81 dolárov. No, dúfam, že mi tých 100 litrov dlho vydrží. Dobre, keď tak viem kúpiť ešte ďalších 100 a... na niečo musím ušetriť. Dobre, dodávka už je tam. Bežím. 87, no dajme na ten level 6 aspoň dneska, nech som motivovaný, demotivovaný. Denis, ty artikuluj, nauč sa to konečne. Artikulácia. Programovacie... Ne, nepôjde mi to. Nevadí, žiaľ. Po práci sa ťažko natáča, ešte k tomu chuť rozprávať, to je ťažké, dobre. A vypadni. Len to musím vyplatiť, čo? Ja som nezaplatil. Rýchlo, prosím ťa. Dobre, sklad mám plný. Pozitív, ale keď nie na dlho. Dobre. Rovno idem sem. Do garáže. Kámo, čo budeš chceť? Pani, prepáčte pani. Ja som si vás pomýlil s mužom. Ale asi to nie je náhoda, že? To bol vtip. Dobre. To je zrkatka. Tak potom to nebol vtip. Keď sa do nich pozerať, asi nič neviem, že praskli. Poď pekne. Tak, pleskni to tam. Ideme ďalšie, ešte jedno.
Tak, ty budeš si toho dosť. Takéto pani mám rád. Takéto pani mám rád. Sporne. To budeme lovatý z nej. Nen, pekne, poď. To bolo tesné. A ešte dve kolesa. A už mi došli. No táto došla dobre rozmrdaná, no. Chválim. Chválim. A ešte jedno koleso. Tak sa mi to páči. Poď ešte jedno, dobre. Zdeňujem to vyzerá na ďalšie obieda. No som zvedaj, koľko z toho dostanem. Liter aspoň. Poď na to liter. Krásny liter. Odpadky, zase odpadky, no dobré. Potrebujem tretieho chúna, čo bude opratovať. Potrebujem tretieho, čo bude opratovať. Koľko som dostal, ja si to nepamätám, do keľu. Nie veľa. Vidím, že nie veľa. Dobre, idem na to odpadky. Odpadky sú teraz prvoradé. Nie, nedávaj mi. Že si to dá po tebe hodí, tak to hodím. Mrcha. Uráža ma, je to nie poriadok. Všaký mi tam hážete sračky stále. Dobre, už to začína stav paliva nízky. Dobre. Objednáme palivo. Dodávka paliva. To je 15, takže $430 objednať. Pozametám. A objednám asi ďalší. Jak sa to volá? Ďalší príves pre mojich mexických parchantov. Dobre. Tak. Ešte toto som chcel doplniť. Place. Tak. A ešte tieto okuliare. Place. Už sa mi tam nezmestia. Nevadí. Ľubí sa mi, ak sú všetky jedným smerom. Taká hlúposť. Dobre, stav palivo nízky. Už ide. A čo stojí nový príves? Zamestnanci, prívesy, 304, dobre. Je to tam. Srdosť, čo hovorím, je to tam. Dobre, zamestnanci. Prečo nemôžem nového? Najmout. Takže, Juan. Level 3, 1, 3, 3, 3, 3, koľko chceš na hodinu? To neukazuje, koľko chce na hodinu. Dejzu, pôjde. Dobre. Tejto meno neviem vysloviť. Ale asi má slabšie nároky. Neukazuje mi cenu. Ja ju najmem. Aké tak. Prepustíme. Klasika. Ostal palivo nízky. Dobre, palivo mi došlo. Sekundu, hneď to bude. Pani zákazníky, dobre. A ja si spravím ďalšie. A ona bude upratovať. Ona bude upratovať. Hen tu som vyplatil som ju. Tu predtým. Asi niečo. Neviem, nie som si istý, že som vyplatil. Ale vidím, že došli cigarety. Všetko tu dochádza. Zamestnanci. Zahy konverzácii, platba. Nezaplatil som jej. Dobre. Zahy konverzáciu. List úkolu. Ukliť. A ty zahy konverzácii. List úkolu. Postaraj sa o kasu. Výborne. Zahy konverzácii. List úkolu. Vezmi si prestávku. Ajaj, to ale funguje. Mali ste byť traja. Tá tretia kde? Jaumi, tá asi nie. Tak tá asi neprišla, no. Tak ju dám ešte raz. Už som myslel, že som to vedel. Zahraj konverzácii, list úkolu. Postaraj sa o kasu. Šup. Asi som sa preklikol, je to možné. Sem tam sa to stane. Prečo ja mám upratať? Ona uprace. Ona všetko uprace. A zbavil som sa ďalšej činnosti. Povedz, že chceš kolesa a pošlem ťa preč. Jedno ti ešte viem dať. No, ty to budeš dlho, kámo. Keď už teraz hovorím, v dobrom.
mi dochádzajú batérie. Teraz to bolo vtipné, ale už to nepríde vtipné nikomu. Len pekne to odmontuj. A daj to späť. Tak, šikovný, šikovný. Dobre. Nič viac nepotrebuješ, že? Dobre. Toto potrebuješ. To ti ešte spravím. A objednám ti koleso, čo povieš, kamo. No poď. Tak. A ešte jedno skličko potrebuješ. Vylepšíme ďalšiu časť garáž. Ako mechanik, myslím. Palivo jeden, dobre. Jedno koleso ti dám. A druhé. Čo s druhým, no? To je väčší problém. Niečo vymyslím. Pozriem sa, čo to stojí, dobre? Chvíľku vydrž. Nikam nechoď. Dva zákazníky upaliva. Mne to bude, pane. Nech mám na ďalší aspoň. Výborne, podpadíka, nech nikto nechodí, nech zarábam. Výborne. Tak. Poriadne upratuj. Kde je tá? Ja ju počnem, že nikde zametá, ale nikde nevidím. Jaký je spokojný, že ona mu vytrala riť. No to ja nebudem upratovať. To ja nebudem, keď už je za to platená. Autodiely. No má typo $60. Tam 3 kolesa. A budem dúfať, že ďalší zákazník dojde. $50. To som mohol skoro aj naprosiť to na budúce aspoň púšť. Nebil. Dobre, nevadí. Ďalšie veci. Čo sa nám ešte oplatí? Toalety. Nepotrebujem ďalšie toalety. Pumpa. 450 stojí ďalšia pumpa. Už 3 by sme mali. To je ďalšie. Nie. Nie. Ďalšia vec bude... Workshop. Nie. Je lepší za 850. Ja potrebujem toto. Áno. 850 to stojí. Výborne. To je náš ďalší úkol. Ten musí dojsť. Nech vykopnem. Kde henta čupratuje? Tuto mám svinčík. Haló. Ona nechodí. Kašle na to je. To je zamestnanie sa do keľu. Nemám nič. Pozri, všetko ste vykradli. Len tá čo, kde upratuje? Ona mi zmizla. Tá trúbka mi zmizla. No len skús byť tu a dostaneš. Máš šťastie. Neviem, kam zmizla. Ona išla zametať si k sebe domov. Však má to zaplatené hodinou, keď ide. Toto tak nemám rád. Toto tak nemám rád. Už ti otváram, kámo. Hneď sme na tom. Je to bieda. Je to bieda. Nevadí. Vyrieším ďalší problém. Zavri, hýbaj, presne tak. Prečo ten smajlík neukazuješ mne? Ty sa to raz naučíš, ja ti budem veriť. No, a hýbaj. Ja zavrem. Nech sa mne nebojí. Len toho opravím, vypadne. Palivo dva zákazníci. Place all. Dobre. Tak, posledné koleso. Len to tam pekne šlahni. Výborné, čo z teba bude? $460, tak to má byť. Dobre. Dobre, myslím, že to nebolo tak hrozné. Dve zákazníci upaliva, hneď som tam. Je to vyzerá na upgrade. To ma teší. Ja ďakujem. Hen tam išla kam zametať. Aha, ona mi upratuje celú pumpu, všechen bordel. Aha. No tak to chápem. A tuto na toto sa sere, čo? Ona mi upratuje všetko okolo, celej pumpy. Čo tu teraz chceš? Čo tu teraz, ja som tu pozametal. No, doskoro sem ideš.
Workshop. Je to tam. A čo je toto? Spark puč. Dodávka, autodiely. Už to je drahé. 35 to stojí. Počkaj. 35 to stojí a my to dáme prodajná cena. Dobre. Tak. A ešte by som chcel... Koľko tam mám? Čo ty pozeraš vlastne? Objednaj to a bude rád, že niečo tam vôbec budeš mať. Tak. A hotovo. A už sa letí, už letí. Oh, pardon, pardon. No, čo si budeš prosiť? To je netrvalo dlho, že? Výborne, všade už mám čisto. Jedna na upratovanie sa vždy hodí. Dobre. Ty si už na ceste. Oh, teba vidím, kámo. Tieto dodávky mám tak rád. Tak rád. Mister. Ja som majster. Dobre, ešte trošku. Je to tam. 15 dolárov. Stačí, stačí. That is good, that is good. Škoda, že nemám ešte jedného, ktorý by, že vypáčuj. Place, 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 place. Dobre. Place all, place all. Dobre, nech to nevyzerá tak prázdno. Tam už nič nemám. Výborné, kúpiť tie okuliare. Čo, ty si chcel len také... Ja ich tam... Tam. Počkaj. Tak, tuto máš, kamo. Tam ich máš. Chod si po ne, teraz sú tam. Už nechce. Už nechce. Zaplatili sme nášmu chovanovi. Zamestnanci. Zahaj konverzácii, platba. Nech nie som dlžník. Ten tá rýchlo dorobí. Vystriedajú. A zase bude upratovať okolo. O to sa postarám. Dobre, už tam mám tie zapalovače. To som zvedavý, jak sa montuje. A to som strašne zvedavý. No poď. Šnela, šnela. Dobre, zákazník upaliva. Aspoň, že všade mám čisto. To je všetko. Asi budem zaotvárať na jedný dvere, to rýchlejšie. No, aj tam garáž. Výborne, dúfam, že bude chcieť tie sviečky, či ak sviečky sa to volá. No, kto vie, jak to funguje. Dobre. Ideme ďalej, idem rovno do garáže. A síce... Upratuješ? Upratuješ, tak sa mi to páči. Asi dám po tomto dvoch upratovať. A nech mi urobia poriadok. Nech to nemusím ja robiť stále. Môžem sa venať dôležitejším veciam, presne tak. Oh, zas mi došlo palivo. To palivo sa míňa. Teraz bolo čisto. Si robí srandu zo mňa. To si robí srandu. A keď dojde party bus, tak sa to posereme, čo? Čo, za čo? Ty trúbka! Ničí mi môj... Ničí mi meno. Tak to poviem, ak je. Čo potrebuješ? Ty si sa zbláznil. Robí si srandu zo mňa. Srandu si robíš, a čo potrebuješ tu? Nič našťastie, no to je v keli. To je, toto je v keli. Ja neviem, kade oni chodia. Ale sere ma to. Ešte jedno potrebuješ, že? Jedno koleso budem objednávať. Som na to hrdý. Jedno hlúpe koleso. A to som, že... nevadí. Možno už bude za lepšie. Sereš ma. Sereš ma, kámo. Ty si ma veľmi sklamal. Sklamal si našu rodinu, našu česť. A ja ti to jedno koleso kúpim, aby si nepovedal, som parchant. Len pekne poď. Posledné kolieska, tak sa mi to páči. A idem ti objednať. Tu je dodávka, objednávky, pneumatiky, kúpim. Kúpim 4. OK, kúpim 4 a budem platiť 240 dolárov.
A už je na ceste. Palivo, zákazník, výborne, kde si. Dobre, idem správne. Ale som rád, že aspoň to upratovanie vyzerá lepšie. Len to naspeeduj. Dobre, trafil som sa. Aj keď tesne. To by som povedal, že som sa trafil presne. Odpadky, odpadky, to nesmieme dovoliť. Nie, nechoď okolo, tak. Ja neviem, čo s tým budem robiť už. Ja už neviem o dobroty. Potom neustále niekoho, kto bude upratovať. Asi dám dvoch na upratovanie. Lebo tak toto vidím veľmi zle. Som tady koľko si vypýta henta. Akože nechcem sa sťažovať, ale... Vyzerá to zle. Aha, ty tu už aj nie si zamestnanec. Zahaj konverzáciu. List úkolov. Postaraj sa o kasu. Hýbaj, kámo. Oni to čakajú, nervózni sú. Ja si tu trošku poupracujem. Tak. A to by mohlo stačiť aj. Im to svieti na zeleno. Idem do tej garáže. Už je, už je tu. Rovno otvorím. Nech to nezdržujem. No poď, už len ty. No poď. Výborne, nezastavujeme. Je, si otvoríme jedny dvere, aby si potom vypadol. A s Bohom. On ma zdržuje, naschvál to urobil. Naschvál to urobil. Človek chce ušetriť čas a neviem ho aj tak ušetriť. 6 ľudí na pokladni, výborne. Dobre, myslím si, že hneď ak naštartuje, tak už to môžem zatvárať. Čo ma celkom teší. 98%. Môžem stihnúť aj level 6. Pres alo. Posledné koleso, to ide sem. Dobre. Bordel, zase mám problém s bordelom. Jeden zákazník v palive. No som zdej, koľko dostanem na tebe. Jaký zisk. Dobre, toho. 440 dolárov. Zas bordel. Zas bordel. Dobre. Môžem zobjednávať palivo. Pokladňa 6 zákazníkov. Ricardo sa o to postará. O chvíľku budú 2 hodiny, to znamená party bus. A vykúpia to. A vykúpia to. Stav paliva je nízky. Idem na to. Dodávka. Palivo. 300 litrov. Objednám 300 litrov. Dobre, dobre. To je katastrofa. Fuj. Nech sa dá rýchlo hentať do poriadku a... To je dobré. Čo som chcel? Nič som nechcel. Absolutne nič som nechcel. Dobre. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať odber, koment, like. A vidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.